Takže zdravím vás, milí diváci a diváčky, moje meno je Tomikbog PC a vítajte pri ďalšom dieli z hry World of Tanks, pri prvom dieli teda sa dá povedať z hry World of Tanks Jumpers a dnes je tu so mnou Šampiónsky Pong. Takže Čaute. zdravím ťa. Dneska sa ideme venovať skokom, takže ideme skočiť z tej vidíte tam most, ideme preskočiť z tej strany na túto stranu a tam je stĺpik a odtiaľ dopadnú na ten stĺpik. Dobre, šampiónsky Pong má zvolený tank P-1C a ja som si dal BT2. BT7. Na BT7. Takže stretneme sa tam hore, jo? Stále si to milím s tou BT2. Dobre. No. Vidíte, zase mám iný módik, zase mám iný zameriavač, takže... Teda ja som to už dneska s týmto zameriavačom odovzdal. Či nie? Nie, dneska som nič neodozdával, takže idem ďalej. No, už som tu ja. A rozbiehame sa z toho kopca, hej? Z tohto tu. Takže ty poješ prvý a ja pôjdem až keď... Jasné, okej. A teraz to už nepofejli po 150 krát. Hej. Či to už nerátame? Nie, už asi nie. Už po 320 sme prestali rátať. No, ja už som tu. A som dal z toho 318. Vybajme na to. Kde si? Počkaj s týmto tančíkom, keď sa vyplazíš nahoru. Midoriama. Som tu. Som sa zlakol. Kámo, ja som ťa skoro šutnul. Hej? Nerob. Dobre, takže šampiónsky Pong a PZ1C, takže ja idem. Choď. Prosím, daj to. Ja sa snažím. To pozerám, ako to ideš pofejliť. Amo. Ja to pozerám. Ja mám trému. Poď. Jeb. Jo. Ješ. Jebouši, hýbaj. Dal si to? Hej. Šikovný, a ja to teraz nedám, lebo si to ty dal. Skúsim. Ješ. Daj sa ďalej, choď dopredu. Hýbaj to dávaš, poď. Ďalšie ideme. Ješ. Jo. Stoj. Nie, nesmieš mať taký veľký rozbeh. Pozri sa. Sme to reálne pofejlili. To musíš ísť pomaličky na to. Vidíš? Kde to chceš failnúť? Hýbaj na tento stĺpik tu prvý. Dávaj, op. Musíš ísť Joj, a už som moc išiel. Musíš ešte pomalšie. Ja som tam. Hej? Ale zomrel som. Zomrel si, keď si na to skočil? Hej. To koľko uberá to prečo? OK, takže jumpli sme to, mne to troška na ten stĺpik nevyšlo, no nevadí. Takže dajte like, odber a pomôžte nám s tými odberíkmi, takže zdravím vás.